pri príprave zákerného tokáňa. Na to, že neviete, čo je tokáň, idete skvele. Hej. Hrozia zranenia a hádky. A ty čo riešiš? Dobre, buď ticho. Porezal som sa krivákom. Yes, yes. Stratené nervy. To čo som spravila teraz? Aj hlas. Pečuš meso. Kam mám dať meso? Do tej druhej! Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.